Presádzam citróny. Mám tu 5. Mimochodom, ako to poviete po slovensky správne? 5 citrónov alebo 5 citrónov? Správne je 5 citrónov. Určite vám vaša lektorka slovenčiny povedala, že v na konci slova vyslovujeme ako obojperné u. Ale to nie je celé pravidlo. Ako správne vyslovovať v nie len na konci slova, ale aj v strede, nájdete v mojom online klube slovenčiny Jazykové fitko. Je to prvý a jediný výslovnostný kurz slovenčiny. Napíšte do komentára výslovnosť a pošlem vám odkaz na klub so špeciálnymi bonusmi.